Aby bolo jasné, poviem to hneď na začiatku, ja som Žid. Lebo vidím, že už tam vzadu sa niektorí drgáte a šepkáte si, že či to viem o sebe. Viem. Moja mama je kresťanka, otec moslim, ale tak sa nenávideli, že ma vychovali ako Žida. Lebo keď človek starne, tak veci sa menia. Ja som si napríklad všimol, že semeníky, varlata, klesajú. Ja som sa napríklad nedávno zobudil noci a išiel som, že na záchod a to bolo, že... Ja som si myslel, že ma niekto prenasleduje, kto je to za mnou? Ale keď chcete vedieť, aké je to komunikovať s trojročnými deťmi, hovorte s kameňmi. Moja dcera minule telefonovala s hrebeňom. A ja tu stávam s tatínkom z Lega nejaké veľmi figurky. Ja som chcel byť ako, že mi záleží. Tak hovorím, Tereska, s kým telefonuješ? A ona však s nikým, to je hrebeň, nevidíš?